Uplynulý rok vyhlásila verejnoprávna televízia súťaž o najškolu. Z Prešovského kraja sa prihlásilo 50 základných škôl. Z každého okresu na Slovensku však mohla postúpiť do televíznej relácie iba jedna škola. V našom okrese zvíťazila základná škola na sídlisku Vimbark. Koncom apríla preto zavítal k žiakom najznámejší slovenský youtuber Explo a teraz aj moderátor novej pripravovanej zábavnej show Najškola Peter Altov. Cieľom bolo spraviť tu rozhovor do televízie a zistiť teda, čo tu majú také naj. Majú tu neuveriteľne veľkú telocvičňu, ktorej som si trošku zakopal, ja neviem odolať tým loptovým športom vždycky, a takisto tu majú plaváren. Výsledkom budú krátke dokrutky, ktoré sa pustia pred súťažou, pretože oni potom budú cestovať do Bratislavy, do štúdia, kde budú súťažiť v nejakých vedomostných kvízoch a teda toto predstavenie pôjde na začiatku pred tým, aby sme Slovensko a divákom približili, že o čo sa vlastne jedná, odkiaľ pochádzajú a čo sa tam deje. Mali sme tu s ním rozhovor, kde sme vlastne rozprávali o našej škole. Som vďačná za to, že sme mohli vôbec sa s ním stretnúť. Som rád, že sa trošku zviditeľníme, pretože snažíme sa byť vždy najlepší a to je asi výsledok. Školy môžu mať rôzne naj. Najkrajšia, najväčšia, najmodernejšia, najznámejšia, no najväčším dobrodružstvom pre žiakov bolo samotné natáčanie v priestoroch školy. Som strašne šťastná, lebo chcela som ho vidieť aj naživo a konečne prišiel. Akože ma prekvapilo, že youtuber vie tak dobre s loptou narábať. Fakt, som mega happy, že proste prišiel tu do našej školy. Explota som chcela vidieť už dlho, je veľmi slavný a je to veľmi dobré. Kameraman, osvetľovač, režisér i moderátor relácie navštívili po celom Slovensku spolu 72 základných škôl. Všetky zákutia Slovenska sú oveľa ďalej, ako som myslel, a čím ďalej od Bratislavy ideme, tým mám pocit, že tí ľudia sú nadšenejší a zapojenejší a je to celé, že strašne energicky náročné, ale som rád, že dokážeme toto v podstate ukázať celému Slovensku, čo sa bude dívať. Vysielanie bude mať 24 častí, pričom v každej z nich sa proti sebe postaví vždy jedna škola zo západoslovenského, stredoslovenského a východoslovenského regiónu. Diváci novú show Najškola uvidia od septembra vždy každú sobotu predpoludním. Milý Bardejov, dostal som do ruky mikrofón, trošku som ho uchmatol, týmto by som vás všetkých chcel pozdraviť do vášho malebného mesta. Ďakujem pekne za ľúbezné privítanie a za krásy, ktoré tu ponúkate. Čaute, majte sa krásne.